Ty diesel. No, zelená, neverím. Si mi vybavil? Že by si pukol. Jak pán. Poď, neplakaj sa tam. Ideme na illegal night, tak sa tak správaj. Kde to položím? Ešte raz dáme. No poď. Toto si kúpim, keď budem veľký. No poď, diable. Tak to bol úplne zlý štart do prasa. A to je presne o tom, že keď sa bojím, že trošku viac pridám a to ide hore. Herus partia. Ale vieš, čo ti teraz zavidím? Že si sa vyšekal. Tesne. Jasné, že trafím kanál. Furt! Otrubie. Ty. Ja nie. Ha, ha, ha. Nás pozomňa s vodými. No už polícia, jak začne zastavovať. Teraz je, od koho máte povolenie? Alebo išiel robiť eskortu? To by bolo pekné od neho. A fakt idú pred nami. Aspoň dačo.
pánko, dáva si. No, policajti pomáhajú, no. Alebo teraz budú pýtať vodičaky od všetkých. Alebo lekárničky. No je malý plakal, chudák. Čau. Servus, servus. Ako? Dobre. Kedy ideme? Tá na pol. Už bolo. Hej? Myslím si, že hej. Reku, idem pozrieť, čo to je. Nebol som ešte na tom Illegal Nine, si bol predtým, minulé roky. Pozrieť sa ako pešiak pred dvoma rokmi. A o čom to tam je? Čo tam treba prísť na kradnutej motorke, alebo čo? Hej, už sme ilegálne pod dozorom. Aha, však práve. Národa. Wow.